Dianka. Dia. Dobre, dobre. Dianka. Dia. Bzučko, kde si? Kde ty si? Tu sa pozri na mamu. Tu sa pozri na mamu trošku. No, čo mi povieš? Čo mi povieš? Ty už si veľká slečna, nie? Dneska máš 2 týždne? Už si taká veľká slečna, už tak tancuješ? Ukáž, jak tancuješ. Ľubko moja. Čo by si chcela? Povedz mamke. Okrem toho, aby sa prestalo čkať.